Počúvate Inés do ucha. Komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Pridáme hodinu, aby dobre bolo. Článok napísaný pre denník SME. Od mikrofónu vás pozdravuje Robert Chovanculiak. Povedzte mi, aký spoločenský problém riešite a ja vám poviem, akú vyučovacú hodinu treba deťom v škole pridať. Takto pristupujú k vzdelávaniu niektorí politici na Slovensku. Je problém extrémizmus? Pridáme hodinu dejepisu. Životné prostredie? Zavedieme environmentálnu výchovu. Nadváha detí? Poslanci školského výboru nedávno prijali uznesenie, v ktorom navrhujú zaradenie povinnej tretej hodiny telesnej výchovy pre všetky deti na Slovensku. Tento návrh sa má dostať do programu rokovania najbližšej vlády. Čo sa pri týchto návrhoch môže pokaziť? Veľa. Napríklad vždy sa hovorí o tom, čo by sa malo pridať. Ale keď pridáte nejakú hodinu, tak buď sa predĺží vyučovanie, alebo sa musí iná hodina vyhodiť. To prvé sa nedá robiť do nekonečna. A už dnes trávia deti výrazne viac času v školách, než tomu bolo v minulosti a dlhodobo klesá podiel voľného, nemanažovaného času, ktoré deti potrebujú. A to druhé často narazí na odpor inej časti odborníkov, ktorí riešia iný spoločenský problém. Ale keď si odmyslíme problém vzácnosti času, tak ide o veľmi naivnú predstavu. Naozaj si niekto myslí, že hodinou navyše nejakého predmetu dokážeme riešiť tak komplexné a celospoločenské problémy, ako je extrémizmus, nadváha a podobne? To sú problémy, pri ktorých neexistuje vedecký konsenzus, teda zhoda v tom, čo ich spôsobuje a ako ich riešiť. A riešia ich aj krajiny s kvalitným školstvom. Teda zďaleka neexistujú nejaké jednoznačné dôkazy, že sa vôbec dajú školstvom riešiť a už absolútne nie je jednoduchým pridávaním hodín v rámci existujúceho systému. Toto všetko sa dá označiť za technické problémy. Najväčší problém tohto prístupu však vidím v samotnej jeho filozofii. Je to totižto filozofia a la vyhraj voľby a môžeš učiť všetko. Je to filozofia centralizovaného štátu, kde partia ľudí s kľúčmi od miešačky má pocit, že môže vybetonovať svoju predstavu o správnom vzdelávaní a zavrieť do nej všetky deti na Slovensku. Keď hocičo riadite z centra, musíte hľadať jedno riešenie pre všetkých a to potom často nevyhovuje nikomu. Akákoľvek zmena vyžaduje dlhé rokovania a veľké kompromisy. Čoho výsledkom je zamrznutá evolúcia a neschopnosť adaptovať sa. A čo stagnuje vo svete rýchlych zmien, to nakoniec zaostáva. Toto všetko sú už dnes oficiálne diagnostikované chronické choroby slovenského školstva. Ako zvyknú hovoriť ITčkari, tieto choroby však nie sú chyby v systéme, ale sú to jeho vlastnosti. Sú to vlastnosti školstva riadeného z centra. Riešením nie sú lepší politici s lepšími schopnosťami pridávať a vyhadzovať vyučovacie hodiny. Riešením je decentralizácia. Dať viac slobody školám, zriadovateľom a riaditeľom v rozhodovaní sa o fungovaní ich škôl. To znamená opustiť filozofiu, že viac ako 500 000 detí potrebuje jeden štátny vzdelávací program s jedným rámcovým učebným plánom, kde je napísané, koľko hodín telesnej výchovy musia do týždňa absolvovať.